Ahoj, volám sa Lukáš a som jeden zo zakladateľov startupu Nordic.io. Toto video točím práve preto, že budeme hajrovať ľudí a možno, že hľadáme práve teba. Keby som popisoval to, čo robíme mojej babke, tak by som to povedal na príklade zdravotníctva. Povedal by som jej, že kedykoľvek ju niečo boli, mala by aplikáciu, kde môže prísť a jednoducho popísať všetky svoje problémy. Automaticky by sme vedeli na základe podobnosti jej a aj podobnosti všetkých príznakov identifikovať, o akú diagnózu sa pravdepodobne jedná a za akým doktorom sa má zastaviť. Veľmi by jej to pomohlo. To všetko však robíme v IT pre veľké IT spoločnosti. Myslím si, že pracovať v startupe je veľmi inšpiratívne. Veľmi často si hovoríme, že ty sám môžeš ovplyvniť to, ako spoločnosť bude rásť a to, čo spoločnosť dokáže. Sú to nejaké veci, ktoré určite v korporáte nenájdeš. Na Slovensku by sme chceli vybudovať startup, ktorý má globálne ambície, ale chceli by sme nájsť na Slovensku ľudí, ktorí sú talentovaní a ktorí si budú užívať každý jeden deň práce na projekte Nordics. Hľadáme developerov a softwarových inžinierov, ktorí využívajú PHP Laravel, na frontende používajú Vue a prípadne data scientist ľudí, ktorí sa venujú Pythonu a AI modelom. Ak máš jednu z týchto technológií vo svojom CVčku, prípadne poznáš niekoho, pre koho by to mohol byť fit, tak Nordic.io ťa rád stretne. Bonusov a benefitov máme viacero. Ten základný je, že spoločne budeme ťahať za jeden povraz a budeme spoločne budovať firmu, ktorá má globálne ambície. Okrem toho však ponúkame pre každého kandidáta TPP s istotou na 18 mesiacov. Ponúkame taktiež možnosť ísť na pracovnú dovolenku do Tatier alebo do Portugalska, kde pôjdeme všetci spolu a množstvo ďalších sprievodných akcií, ktorú si spoločne vymyslíme. Pretože u nás v startupe záleží na každom jednom, akým smerom pôjdeme a každý jeden vie zmeniť či už benefity, bonusy alebo celkovo smerovanie Nordicsu. Ja ako bývalý športovec vyžadujem od každého člena týmu, aby bol extrémne motivovaný a snažil sa každý deň stať z tej postele, prísť do práce a odviesť čo najlepšiu prácu, stať sa čo najväčším profesionálom a pomôcť s tou svojou časťou k tomu, aby sme dosiahli tímový úspech. To očakávam od každého jedného člena, ktorý bude u nás. Ja by som rád vypichol za najväčší úspech minuloročný výsledok zo Slashu. Slash je jeden z najväčších svetových podujatí pre startupy a je najprestížnejší. A startup Nordic.io so svojím konceptom sa dostal do top 50, kde sa hlasilo viac ako 1100 startupov z celého sveta. Je to veľký úspech a je to aj ocenenie od tých najkvalitnejších investorov a najkvalitnejších lídrov IT oblasti, že ideme správnym smerom. Ak by si mal záujem ty alebo niekto z tvojho okolia, tak možnosť prihlásiť sa je niekoľko. Môžeš prísť na náš web, môžeš nám napísať cez LinkedIn. Každopádne potrebujeme vedieť tvoje CVčko a potrebujeme vedieť, kedy máš čas, aby sme sa spoločne stretli, napríklad u nás na streche v Technikome v Košiciach.